$1000 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Vždycky mě zajímalo, jaký má teraz Vionny. Joe kšeft, ty koko. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasný. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Hodně štěstí, no jdeme na to. V jedno záberu má klobuk, v druhém záberu zase nemá klobuk. Dobrý chlapec, no. Joe. Joe. No, oni, tento kreten, jak se volá. Kazeta. Mám to na tebe, nevěš. Já se spýtám potom. Nějak urobit četky možnosti. Toto auto chcem. Toto je také úplně škaredé vajcovité auto vyjebané, ale toto je nám také luxusnější, už vyzerá i černé dokonce. To je desiatko. Ježišmarja, policie ti ma zrovna môžu vidieť? Prosím, ne. Dobre, vyhrali sme. No, to čo aj nové cítim, one. V6-ku, také fajnové one. Motory. Čo? Ja, jasné. Vybehni potom one, moje bunde, to mám do trovačku. Zoberiem ti to? No, keď sa vieš. Cítiť, že sa potrebuješ vyzerať aj tu. Nakandlené, ty kokot. No, ideme teda za tou spanilou. Ryťou, lezeckou ryťou, ty kokot. Neviem, jak sa ona volá. Anita spanila ryť. Takto sa parkuje auto. V Empire B, alebo v Dubravke aj. Yeah! Koko, aký je môj praviak. Ty koko, ako by dostala šupu, aby sa vytrala na zem. Tu je tá spanila, čo? Jo, co pak by ste rád? Všetko! Dobrý deň, máte chren? Príby ste mi mohla pomôcť jedným problémem v úřadu cenovej administrácie. Áno, no obleď sa ty marhaj. Potrebujem sa to. Víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat. Já ví to ten fejt, že ti jebe. Úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Úplně, čo? Myslíš vážně? Teda si můžeš zapnout omezovat, čo? Když jsi z toho, ne? Elko se to robilo, hej. No, kde si ty spanila ryť? Užívá, užívá o tě? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No fajn. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít. To teda šofér slashy Daisy, díko. Originál, šofér slashy Daisy. Se dostanete dovnitř. Budeme hledat. Vždycky radši tuto jazdinky mám omezovač, ale keď točím, tak si to nemůžem dovolit, lebo ľudia radši vidí akci. Jak nějaké z prosté omezení rychlosti, jako nějaký ony. Víkendový vodič v Škodě 120, ne? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači. Ne, tak, Ludo? Čo? Ľudia radši vidí, jako jazdím narychlo a ne s omezovačom, že? Dobre. Takže kvůli musí, kvůli této misi musí, no. Počuje, si chvíli, užijem ten omezovač. GTAčko. A GTAčku koupíme Škodu 120. Tomu je. Oblečeme se jak za soci. Počuje, ja by som chcel vidieť niečo ako mafiu, ale z opačnej strany. Bo keď si vezmeš tu Vito na začiatku bojoval proti fašistom, a ja by som si, proti fašistom, chcel by som si kúknuť GTAčko, lebo taký štýl mafie v Berlíne 39. Ještě chcem povedat. Jasné. Tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici. Díky za slyšení. Díky, Marie. Naschle. Je.
Tu si odparkuje moje fáro fajnové. Keďže ja som skill v parkovaní, tak to odparkuje ešte na obrubní. Ne takto. Ale... samozrejme takto. Ideme von. A vy máte skupinu? Tam, odkiaľ myslíš, že ja mám písomky pofotené? Jo. Ja keď väčšinu písomiek píšem teraz do prdela, tak mám otázky, keď je odfotené, tak by seba nadučil. Podľa, že dostanem tú skupinu, čo som sa učil. Dobre, ideme na to. Ideme na to. Tichá akcia, páni. Jacku. Tichý mod. Aký dáš? Nekrič, budú ma počuť. Narodeninový. Ha? Aký dáš narodeninový špeciál? Mafiu 3. Mafiu. A teď sa sklidni, ať si môžu dodelať cíľov. Čo keby sme dali live stream? Hm? Z čoho? Čo? Z čoho? To je jedno. Tak táhni. Zloženie dovtedy aj webkameru. Dúfam, že už aj druhý monitor. Tak vieš, aby sme odpadli. Aby sme takto boli s dvojím, s jednou pitím všetko. Tu si pamätám, to som ale zakonul, ktorý videl pojeď sa na to vektora. Tady je kancelář ředitele. Nehovor. Tady měli být. No, však aj budu. Už som to videl. Vzít klíč? Ten je inde zase? Kde je ten klíč? Ja som to obišiel na kontakt. Fajn, klíč mám. Teď sa musím dostať safe. No tak to je piča. Tam sa nepôjdeme tam teraz, urobím to potichu by to. Potichučku. Všetkých tu pekne potichučku vyzabíjame. V klídu. Som vôbec nevedel prejsť. Nevedel som aj s tým. Máš nejaký plány na víkend? Áno. Odpočívať a čumieť na televízii. Cože, ty si skúpil televízii? Tak tomu ver. Na to si vsaď. Ty vole, vždy to stojí pomalu víc než auto, tak si to mohol dovoliť. Proste zarábam, šetril som si. Na televíziu. Som si od papule otrhol chleba denný, aby som nemusel, aby som si mohol kúpiť televíziu, brácho. Taký som zapredaný. Televíziu za 13 tisíc? 9. Vieš, Česi, keď bude telka za 13 tisíc, tak to je pre nich lacné pomerne, myslím si. Teraz jak sa postaví, pozeraj. Jebe ti, nenapadne. A tuto je cica. Cica moja krásna. Čo ti jebe? Náhodou? Dobre moja. Není za zlo. Mala peknú tvár. Tak som sa nepozeral. No, všetci jediný, ty kokoj, len ja jediný sa pozeral vždycky oné. Ale ne. Mne sa páčujú... Čiže to som vylezol z hajzlu, ty kokot. Tie staré účesy sa mne strašne ľúbia. Počkaj, toto kam ide, ty kokot? Toto čo je? Nepozná túto onu. Počkaj, to kam idem teraz, ty kokot? Do piče. Ideš. Do piče. So zámkom. Počkaj, to som zvedavý, kam sa teraz dostanem, ty kokot. Otvori dvere. No! To ma iné nenapadlo, som vždycky lezol cez okno. No dobre, dobre vedieť, že môžem sa dostať aj to, týko, to som v živote nevedel. Tak sa môžem pohybať, ako sa mi chce. Teraz musím nájsť vchod do dola, aby ma nenašli poliši. Teraz kde bol? A ty si ich zabil tých policajtov? Ja počkaj, týchto oných strážnikov? Áno, tí sú dávno dead. Lenže teraz sa postaram o to, aby sa nespustil alarm. Nedojdu policajti. Ne, ale keď si musia raz zistiť, že to vykrade, vieš? Áno, raz na to prídu, ale teraz to nebude. Čiže jasne, ale vieš... Ale vôbec, keď si robil túto misiu, tak došli one pred policajti a obklúčili ťa one. Obklúčili ťa, ne? Ako ti kričali, že máš výzone. Teraz sa to nestane. Teraz to zariadím tak, aby to nebolo tak. Dobre, ale chápeš, myslím v reále, kebyže toto je reál. Ne, a teraz tam dáhodou niekto dojde, koľko za všetci mŕtvi na zemi. To je také trochu blbé, no ale nevadí. To je trochu blbé, že sú všetci mŕtvi, ale nevadí.
Ježišmaria, ja viem, kde je tá miestnosť, len chcem ešte nájsť niečo. A to niečo je tu. Škaredá si. Zubata, vyzerá, že jak zubatka vyjebána, tý kokot. Ešte jeden tu bol, sa mi zdá niekde, ale no už sa mi... Víš, akú cenzuru tam dám? Zďaň asi nejakú tvoju fotku z Facebooku. Chodá, piče. A dáš tam môj úsmev, nevyjebány, ty. Hej, to je tvár na cenzuši. Kokot, fasa. Nie, úplne usmatý debilko, ty kokot. Zaker, ak nie. Si pozrieme, čo je tu. A dá to potom na môj kanál teda. Obidve videa. Ty kokot, to čo ma teraz napadlo? Ja som chcel to tak začať, asi neviem si zvyknúť na to, a chcem začať točiť tak, že si budem cez program natáčať zvuk mikrofónu samostatne. Vieš? Mhm. Lebo chcem to tak začať, aby bol zvuk kvalitnejší. Lebo potom môžem čisto zvuk zeditovať, hej, a tam môžem odstrániť šum a všetky piče. Je tak, no to je logické. Tak to môžem tiež zvuk, akože šok, tak preč šuma. A však nemá na to ten kľúč, ty kokot, to musí zase vypáčiť. Do piče. Otvoriť. Abracadental. AC, dvojsmerný, striedavý prúd. Dobre, no. Čo? Nič. To ani ja neviem, kokot. Čo, AC, DC? ACDCA, ale... AC. AC. Striedavý prúd, DC, jednosmerný prúd. To vážne? Prisahám. Nebudem sa sklamať. To som nevedel, a to som prvák. Ešte si ukážeme... Ne, teraz pôjdem... Pôjdem takto. Aspoň vidieš, na čo ti to všetky tie informácie, čo sa učíš, sú... Na hovú. Prečo? No, na maturite to využiješ, bohužiaľ. Maturita, není reál. Nezavriem tie dvere? Nezavriem, jebem na to. Nech majú dôkaz, že som tam bol. Nech majú dôkaz, presne. Že tam niekto vôbec. Prelesnovito, ty lemra tučná. Ja som si... Ale dobre urobili ty sneh. Kokod, jak som si chodil do pasok? Vyzeráš jak oni. YOLO Games, ty kokot. Ja úplne. Konečne môžem bežať. Ty kokot. Uj, úplne mi to začalo raziť do hlavy, ty kokot vlá. To je moje fajnové odparkované auto. Peč. A teraz môžem ísť konečne rýchlosťou. Nemusíme sa starať o tú babku vyjebanú. Jak sa ona volala? Marie Rosaleta, ty kokot, či? To čo som viezol do tejto onej nemocnice. Tu Rozaletu, či jak sa volala. Jeblina. Taká stará rachla. Žena, jak sa to, jak som to vravil? Neznajú. Chromta. Čo ja originál sa niekedy na sebe. Zostávame si všetky tvoje videá. Môjho kanálu. Koda zostrina. No čo? Čo si ty dostaneš? No, najlepšie hlášky sú nič. Takže ja tu trepím úplne pičoviny, fakt, niekedy to ani nemá význam, čo vôbec dávam. A jaká teraz, to ani není let's play, teda sa skôr rozprávam s tebou a popri tom niečo hrajem. Aby som to niečo vôbec komentoval. Ale toto nejde. No, jak to dopadlo? Pohoda. Perfektně. Ráno je čeká překvapení. To je dobře. Vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž. To není ten federál? Nevím, či to je zrovna federál. A do prdele. Myslím, že potom asi aj hej, ale... Není to ten, čo ho rozdělí. Tyhle lístky mají doplnit. Číně. A končí zítra. Takže, co to znamená? Ale to je ještě federál, není se mi zda. Jsou kurva k ničemu. Ale moment. Viem, že donášal. Pokud je dokážeš rozdávat po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci. Dobré, drž už hubu, ty kreten, lebo ti rozbijem tu tvojou hlavu, vidí, panu, ti ošrobujeme, jak onej, když si kvůli onej zábití, kokot. No, občas to prostě nevím. Prostě, keď si to dáš dole, pokud to zvládneš, nezapomeň ti to, věř mi. Však toto.
Čím rychlejší... Tento to nechceme na ušach, lebo to reve, jak oči. Ešte mi to ničie membrány v tých oných. Sluchatkách, ty kokot. Máš citlivejší, ja by som to mal na ušach na 100% úplne v pohode. No, ja mám citlivejší, no, asi neviem, proste pomôcť. Hudobník, no. Á, hudobník. Kokotko, a ne hudobník. Takže ja, ty zahraš dva tóny, čo sú úplne rovnaké, kokot, a ty mi povieš, že nie. Že sú úplne iné, ja. Čaká, nejsú? Ja to počujem, neviem, ty zahraš pre mňa za mňa, ja neviem, nejaký ako... Smiatný, tebe do nás narazil, zapneme ho. Kokot, a ja počujem to isté. Rozumím. Také to auto pokrčené zase, jak harmonika, ty kokot. Vieš čo je perfektné, ja si teraz zložím sluchatka sem, mám ich tu na monitori a no aj počujem, čo sa tam oné deje, ty kokos. Môžem sa sústrediť viacej. Doteraz som to mal na hlave, jak vajčák, ty kokos. Totálny, totálny vajčák. Ešte sa randa, že nemôže z toho auto odjebať ešte sa. Čo ti jebe? Hele, nechcete koupiť nejaký lístky na benzín? Stačí mu iba zatrubiť, on to, on rieši. I když ja to radši ani nechci vieť. No, čau, ideme si dať ďalší cestovný bod. Či, nepoď rovno sem? A môžem ísť rovno sem, to bude lepšie. Chytrej chlap. Čau. Nemusím, stačí, keď nájdem, keď pôjdem, ono, tri musím mať, ono maximum. Minimum, pardon. 3 sú minimum. Ostatok, čo zoberiem, tak to je taký bonus. Len pre mňa dobré, že budeme viacej peniazy. A keďže ja penízky potrebujem, takže by som si mal pohľadiť ovu, ty kokos. Mám našte ste mať celkom fajnové auto, takže mám celkom oné. No, jeb! Jeb, jeb! Kokot, povedz niečo! To som zlopná nevyslel. Povedz niečo a auto už je na sračky. Ale... Piči, čo sa... A není také rozdrbané zase, trochu no, pokrčen. Tento tunel som nikdy nevedel. Hneď ak sa začína točiť, buď som najebal túto, hneď ešte dá... To je v pohode. Ja neviem. Alebo... Alebo túto takto vnútri som najebal. Teraz do tej zákruty proste. Vieš čo, neviem. Mne to je celkom v pohode akože, má to dobré volenie auta. Áno, ja som nesedel, že tu sú korene, ja som koľko tentavý. No, to sme tu viacej tých kokotov mentavých. Dobre, ja vôbec v žiadnej hre neviem závodiť s autami alebo jazdiť normálne. Práve, že ja som na autách vyrastal. Ja ne. Ja som na autách vyrastal. Moja prvá hra, čo som... Doriti. Moja prvá hra, čo som kedy hral, bolo závody Porsche, ty kokot, to som si jak dával. Ja neviem. Nevidíš moju značku, nevidíš ju, si slepý. Kokotko jeblý. To si pamätám. Hral som ne, multiplayer to Porsche s mojím fotrom a môj fotr bol vždycky pánkom, kvôli nemu som rozjebal dva ovládača. Hele, nemáte zájem vodku? Samozrejme, že má. Jasné, že máš zájem, tak si to rýchlo kúbať mi do piče. To je dobre, teraz som vyhral. Teraz som samé roviny. To pôjde, ak oné. Jasný. Ať sme aj draj. Jasne, tak sem s tým. Čau. Ten chlap je magor, musíme ho dostať. To je piči toto. Rozumím. Ja viem, ty... Ja viem, že som magor, ako nemusíš mi to hovoriť, ale Vito by to radšej nehovoril, sa nasera. No chlapci moji. No, vypadá to jak fantomasové auto, ty kokot. Bude zlietnúť, darí ti. Vykšiť sa len bojom, že idem okolo tých kokot. Ja sa nedivím do piče, takého vodiča ako som ja, ale on len... Spomalme, nech ma nevidí. Za auto do piči. Hm? Keď mať auto, kokot, tak všetci presahajú. Keď budeme mať Jantošťák auto, tých kokot, tak... Má. Ja načiak, aby som... Ja sa už... Jantošťák, ty Jantošťák. Však oný, Peťo. Peťo má auto. Ježišmarja, že ja vôbec chodím po cestách, tých kokot. Má vodičák. Oho! A jazdí bez vodiča. O tom pomlčíme radšej. Či? Normálne teraz, jak vidím tento pohľad, tak ja sa normálne vcíťujem do toho, aká tam je teplota. Je
Hele, mám nějaký lístky na... Máš lístky na prodej, Vito? To je pekné od teba, fakt nádherné. Dopolo si tešlo si, že mám polku času, takže som na to celkom fajnalo ináč. Mám taký pocit, no čau. No. Naštív tie 3 benzíky zo 6. Jebe, to mám ešte toľko toho naštíviť? Oha, zle mi je. Na čo si tie listy na benzík vlastne? Musíš to predať. Ale áno, ale na čo si to je? Proste dáš a máš benzín zadarmo ako benzínka. Aspoň myslím, lebo tam máš užiť nejakú zľavu. Ježiš, chod do piče. Ježiš, vlastne áno, ja mám hard do ryti, ja som si nastavil hard, takže teraz musím našli veľmi viacej benzínek a keď to nezvládne, tak som v ryti. Po kurva mať. No tak toto budeme asi veľce dlho. Toto budeme veľmi dlho, ak to nesíne teraz. Celkom má dobré auto, ani sem ešte z neho nedými ani nič, ani oni. Becheť vyjebany. No, čo tam robí kretenko, čo sa divím? Prečo chodíš po chodníku, ty kokot? Jak si to dovoluješ? No, benzínka, number, neviem. Čti si kus kokota. No čo je, mám ťa presviečať, alebo čo? Hele, mám nejaký lístky na... Máš lístky na prodej, by toto. Na piču. Mám benzín navíc, máte zájem? Mám lístky na piču. Jasne, že mám zájem. Fajn, tady sú. Prosím, peníze. Jasne, tady to je. Čau! A zapomeň, že si mi to vydiel. Čau! Máš tu ten 4 benzínky zo 6. Je naštívený, a že naštívte, ty kokos. Mhm. No uvidíme teda, tak snad. 4 zo 6. Som naštívil. Ježišmere, nevidí na mapu. No aj tak som v tunele, takže nemám čo riešiť. Toto je tunel jak v Krstnom Otcovi. Originál taký, podobný tam bol, fakt. Han. Jaký chan? Ham. Na čo ham? No, ty kokos, ham. Ježiš Maria, do piči vyjebane. Ale zastavil ma aspoň, to je dobrá správa. Čak, som ručne vypínač, svetil, ty kokot. Zablokoval som svetlo, aj. Čak, preto som Jack Electric, ne? Rozkaz o elektrike. Povedal som, že nebude svietiť, ani nesvieti. Ani piču. Dobre, Jack Electric. Poviem, že nesvietiš, tak nesvieti. Kam maríde? Tá lampa ne... Zhasnú. Počkaj, najprv musím zhasnúť ja. Hele, mám navíc nejaký... Mohlo to ešte aj stihnem dneska, ty kokot. No, uvidíme. Istky na benzín, jestli chcete, môžete mít za lacinu. Jo, jasne, to beru. Fajn, tady sú... No, čau, do piče. Bude to naše malé tajemství. To by mělo bejt. Ešte jednu. Keby som vystupoval von, tak kokot, ešte som neviem kde. Ja som kúkal, že keď sa stane pod tej kapesite, čo sa stane, že Joey dobrodružstvo, on pôjde za tým tým. Koma rozbije ho tam, ako nenastračí. Mhm. Ale celkom vedie na tom Joe Adventures, akože to je také... NAAA! Vystup. Doteraz toto fungovalo, teraz ne. Zajímavé, celkom. Ježiš, zmizni ty piče, musíš ty brevať, ty kokot. Robíš mi nervy iba. Jebnuté, aký by som zabíjal, ty kokot. Hlavne, že ti je zima. Chod domov. Mám si dostať do one. Vypínať svetiel, ty kokot, aj svetraj.
Ještě jednu benzínku, dámy a páni, toto stihneme, stihneme to, stihneme. Cítím se na to. Zkrátka. Povedz mi, že ne. Zbav se, je ti jeben pič. Dobre. Plán B. Poď sem. Výstup. Za tohle vám budu muset dát pokutu. Ty kokot, já už mi posledujem tu časomíru. Rychlo! Fajn. No! Ježišmarja! Dáš to! Pojď! Ježišmarja! Chod za mnou, chod rychlo! Pojď! No! Potřebujete natankovat? Nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně! Čo? To nesmí nikdo dostat. Jak jsem to dal? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem si... Fuj! Populace. Jeff Yes! Jak jsem si to dal? To bylo na sekundu vymerané. Pokud chceš skončit misi, jdi do job. Ježišmarja! Jaké lakerstvo! Už jsem iba sledoval tu tíko kodole roky za... Sledoval, čo sa časom hovorí, čo sa stane tíko kod. Fúha. To je tak, keď vypína svetla. To je tak, keď vypína svetla. Čo ti jebe. Zajímavé bude, čo je ďalšia misia. Ne, teraz mi vypadlo, čo je ďalšie. Myslím, že asi motorová píla, ne? To pôjde za tým debilom. No ja viem, však ešte tam je pár misií, myslím. No. Brzdy fungujú. Som počul. No ale že vtedy boli, tak, vtedy boli také zimné gumy o veľkosti hen bicykla, ty kokot. Díky. To som si... Vypol z svetla, toto to zaparkujem. Dneska nemáš nejakú náladu. Jak to, že nemám náladu? Sa cíti perfektne. Prečo? Neviem, čo vieš. Ale celá sa smejem. Počkej, mňa rozosmeje, lebo ja sa... Ja neviem, ja som taký človek, že ja sa zasmejem na vtipe, keď mi ho niekto povie. Ale keď vidím nejaké vtipné video, tak ja sa neviem na to zasmejem vôbec. Čau, Joe! Ale Žolík? Žolík. To som sa udomal. ČO MÁM ROZJEBAĎ?! Lehni si, sek pes. Však, kapitola 4, ty go. No, kapitola 4, Murphyho zákony. Little Italy, 11. února, 1945. Čo vrám? Počkaj, necháme ešte skacenu. Keď skoná, však nech pozerám kacenu, teraz budem prenovné výnimočne tichučko. Hele, nevedel som, že Joey umí vzát. Máme další práce. Něco opravdu veľkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Som kúpil petržalke, brácho. Čaká, ja si to ešte vyriešim toto, že sa oblečem, aby ste mali na čo pozerať. Ne. Tak. Dobre, dámy a páni, toto bude strip, pretože... Počkaj, len tak páni a dámy, ak sa tu nachádzajú na kanáli nejaké dievčatá, Jack práve teraz sa rozišiel s frajerkou, hej. No čo práve teraz, už je to... No, tak už je to dosť dlho, ale netočilo, takže jednoducho, dievčat od 14 do 26 tisíc rokov hľadáme pre Jacka, hej, náhodou. A najlepšie, ak by bol z Bratislavy, poďme, to by bol úplne generálne. Čiže dávam iba strich, dobre, ja som o chvíľu späť, aby si zapali, dámy a páni, takže majte sa zatiaľ, čaute zatiaľ.